Takže dobrý večer, moje meno je Sabina Janáková. Ja sa venujem vzdelávaniu dospelých, pracujem aj ako coach a well-being advisor. A tejto oblasti sa venujem už niečo vyše 12 rokov. Takže môj background je najmä v HR, ale teda aj v coachingu a v poradenstve. A Hilby ma pozvalo porozprávať vám niečo o tom, ako ho používam. A za čo som teda veľmi rada. Mňa vždy lákali technologické novinky a možnosť ich využitia v praxi, pri práci s ľuďmi, pri práci s klientmi. A nebudem klamať, niekedy som bola aj a stále som veľmi opatrná, čo sa týka bezpečnosti, čo sa týka toho, ako fungujú rôzne technológie, aplikácie, či sú zodpovedné. Takže je to aspekt, ktorý je pre mňa veľmi dôležitý a budem hovoriť o tom aj neskôr, ale je to jeden z aspektov, ktorými si ma Hilby práve získal. Čiže pomohol ošetriť takúto moju obavu z toho, ako a kde sú zdieľané informácie klientov, ako sú im dostupné, ako sú chránené, ale budem o tom hovoriť viac neskôr. Takže, aby som začala, čo bol tá výzva alebo ten problém, ktorý som sa snažila ošetriť v mojej praxi, a bola otázka, ako môžem pracovať s klientmi v digitále jednoducho, prakticky a teda aj spôsobom, ktorý je pre nich aj pre mňa bezpečný. A možno trošku úvodu do toho, prečo terapeutická alebo koučovacia práca v online priestore. A môj prvý výcvik, ktorý som mala približne v roku 2013, coachingový výcvik, tak ten bol klasicky naživo. Bola to taká tá typická coachingová práca, ktorú poznáme. Klient sedí pri coachovi, používajú aj rôzne pomôcky počas toho coachingu. Občas je tam vhodný aj nejaký dotyk, nejaká intervencia, pracuje sa veľa s gestami, s hlasom, s otázkami. Taká klasika. No a tento typ coachingu mne bol známy, využívala som ho v praxi, aj v HR, aj pri práci s ľuďmi a potom prišiel COVID. A toto bolo znemožnené do veľkej miery a prechádzali sme húfne, čo sa týka vzdelávania do online. Učili sme sa, ako robiť školenia, ako lektorovať, ako pracovať s ľuďmi jeden na jedného v online. A toto sa nevyhlo ani coachingu. A ja som v tom období nastúpila do môjho druhého coachingového výcviku, tentokrát v slovenčine a na Slovensku. Môj prvý bol v zahraničí v angličtine. A tento coachingový výcvik vzhľadom na covidovú situáciu sa odohrával plne v online. Čo bola aj pre mňa taká výzva, že som bola naučená pracovať s tými klientami z očí v oči naživo. Ale aj vzhľadom na to, čo sa dialo vo vzdelávaní, som si povedala, že to je pre mňa veľmi, veľmi zaujímavé zistiť, že aj či ten coaching v online bude plnohodnotný a ak nie je plnohodnotný, tak či je vôbec porovnateľný s tým coachingom naživo. A ja som bola veľmi príjemne prekvapená v tom, že to bolo nielen plnohodnotné, aj čo sa týka výcviku, aj čo sa týka následnej práce s klientami, ale dokonca našla som si v tom aj mnohé výhody tej online práci. A niektoré z tých výhod a prečo dnes viac ako 60-70% mojej práce s klientmi je v online. A jedna z tých hlavných výhod je flexibilita. Je to flexibilita pre mňa aj pre toho klienta. Pre mňa je to o tom, že môžem s klientmi pracovať odkiaľ chcem a z chalupy alebo z domu alebo po prípade, keď cestujem niekam a nie som závislá na tom, kde som a teda nemusím tie stretnutia rušiť a prekladať. Ale zároveň to umožňuje väčšiu flexibilitu pre tých klientov, rovnako s tou lokáciou, že môžu byť v podstate kdekoľvek, ale aj časovou flexibilitou, pretože je rozdiel, keď človek ide z práce uponáhlaný a uteká niekam na nejaký coaching alebo na nejakú terapiu a už tá samotná cesta a ten presun je pre ňo stresujúci, čiže príde a tá prvotná práca je ešte len o takej regulácii nejakej a naladení sa a nastavení sa na ten proces. Kdežto keď je ten človek doma v pohodlí a nie je nejakým spôsobom rušený a môže si vytvoriť doma to pohodlie a ten pokoj, tak okamžite do toho procesu ideme, alebo okamžite o mnoho rýchlejšie ideme do toho procesu
v takom lepšom nastavení, naladení sa na ten proces. Takže určite flexibilita. Prečo ešte aj ja preferujem do veľkej miery prácu v online, je práca s informáciami. Systém papier-pero pri coachingu funguje a fungoval vždy a fungovať vždy bude. To znamená písanie si nejakých poznámok, vyjadrenie nejakých myšlienok alebo emócií na papier, používanie kreslenia a používanie rôznych figúrok, hej, v systemickom prístupe ku coachingu a tak ďalej. Čiže ono, tá face-to-face vždy bude, ja dúfam, a má to svoje miesto. A zároveň máme veľa nástrojov, ktoré máme v online, ktoré dokážu ten coaching ešte viacej posúvať. A napríklad to, ako ja pracujem s tými klientami, je cez nejaké notifikácie. Tie notifikácie budem hovoriť o tom neskôr, ako použijem napríklad Hilby na to. Pracujem s nimi s online nástrojmi ako čekovanie ich nálady, aby mohli častejšie sami seba zhodnotiť, ako im je, ako sa im darí v ich výzvach. Pracujem s online nástrojmi ako pracovné listy alebo nejaké worksheety, ktoré môžem zdieľať s tými klientmi aj prostredníctvom Hilby. Oni si ich môžu vyplniť a prezdieľať ich so mnou. Používam digitálny journaling. Takže tí klienti si môžu, pre ktorých je to vhodné robiť ten journaling v podstate odkiaľkoľvek do aplikácie a odpadávajú tam také tie občasné v odzokách výhovorky, že nemám zošit, zabudol som si zošit, alebo neviem, strácam ten zošit. Takže v tom online je nám to stále dostupné. Môžeme mať spolu väčší kontakt, využívať o niečo viacej nástrojov, ako len ten face-to-face, alebo tie známe face-to-face nástroje. A takisto správa klientov alebo záznamy o pokroku. Ja tiež patrím k tým ľuďom, ktorí majú 10 zošitov a keď zrovna niečo potrebujem, tak to nie je v tom zošite, ktorý držím v ruke. A teda aj nejaké moje poznámky o progrese klientov, ktoré chcem uchovávať na bezpečnom mieste a chrániť údaje klientov úplne maximálne, ako je to možné. Takže tiež ich neukladám alebo nezdielam kdekoľvek v tom online priestore. A ja o tom budem trošku neskôr hovoriť, ako sa na to dá využiť Hilby. Takže možno niečo málo o tom, že či tá terapeutická coachingová prax môže fungovať plnohodnotne aj v online. Môj názor je taký, že nie len plnohodnotne a v niečom môže byť dokonca zaujímavejšia alebo prístupnejšia tomu klientovi, ale samozrejme sú prístupy, ktoré v online nikdy nebude možné aplikovať a ten ľudský kontakt nebude nikdy nahradený. Takže tá hybridná starostlivosť má jednoznačne za mňa aj za kolegov v coachingu z komunity svoje miesto. A bude mať, dúfajme, vždy. Dobre, ja som asi prebehla v rýchlosti také nejaké základné výzvy alebo otázky, s ktorými mnohí kouči, terapeuti aj na začiatku svojej praxe sa potýkajú. A teda je to od už tej spomínanej, nazvime to, že byrokracie, ale nejakej práci s údajmi klientov, záznamy o pokroku a tak ďalej, cez fakturáciu, cez platby, cez objednávanie tých klientov, až teda už priamo po to, ako s tými klientmi pracujú. Pre mňa to, čo mi zjednodušuje život, je digitalizácia tej práce s klientmi do najväčšej možnej miery a tam, kde klient má preferenciu stretávať sa osobne, alebo je to naozaj vhodnejšie z hľadiska tej práce, ktorú robíme a metód, ktoré pritom používame, stretávať sa osobne, a tak hybridná starostlivosť. A čo to znamená hybridná starostlivosť? To v mojom prípade znamená, že ten klient sa môže objednať online, vyberá si online čas toho stretnutia, môže so mnou komunikovať online, pokiaľ má nejaké otázky alebo chce sa niečo dozvedieť alebo uistiť sa o niečom. A už to samotné stretnutie, tá samotná práca prebieha fyzicky. Dobre, tak teda Hilby a čo to robí, ako sa to správa. Hilby je aplikácia,
aplikácia do mobilu pre klienta, takže klient si stiahne túto aplikáciu do svojho mobilu. Je to veľmi jednoduché, tam sa registruje, zadá nejaké základné údaje o sebe, overí aj svoju totožnosť, čo je veľmi fajn. A zase to zvyšuje ten pocit toho bezpečia, a teda pre obe strany, čo je veľmi dôležité v akomkoľvek coachingovom terapeutickom vzťahu naozaj nastaviť dobre ten pocit bezpečia na začiatku spolupráce. A teda, to sú známe veci. A teda, čo je tam pre mňa ako pre kouča, to je webové rozhranie. Ja nepracujem s aplikáciou, ja pracujem s webovým rozhraním, čo je niečo ako moja domovská stránka, kde mám všetky údaje o mojom kalendári, kde si spravujem zoznam mojich služieb, teda popisy, ceny, priraďujem si tieto služby do kalendára a môžem si prehliadať jednotlivých mojich klientov, teda aj poznámky, keď hovorím prehliadať, tak hovorím o ich zozname a aj o nejakých poznámkach, o našej spolupráci. A čo Hilby robí, alebo čím si mňa osobne Hilby pritiahol, je taká vízia vytvoriť spoluprácu medzi tou alopatickou medicínskou obcou, znamená štandardní zdravotníci, poskytovateľia zdravotnej starostlivosti, a aj celostnými terapiami. To znamená aj poskytovateľov rôznych celostných modalít, ktoré slúžia na nejakú redukciu stresu alebo podporu tých klientov, kde tieto dva svety sa vôbec nebijú, naopak veľmi, veľmi často sa dokážu nádherne doplňať. A teda táto vízia tohto marketplaceu, ktorú Hilby má, je pre mňa veľmi, veľmi sympatická, aby o sebe vzájomne vedeli tieto dva svety a vedeli si pomáhať a spolupracovať pri tej starostlivosti o klienta. Ten ďalší aspekt zaujímavý je tam to, že aplikácia, pani, ak tu ste, opravte ma, ale vznikala primárne ale teda v prvom rade vznikla pre poskytovateľov zdravotnej starostlivosti. To znamená, že komunikácia, práca s údajmi, v tomto prípade pacientov, naozaj musela vzniknúť tak, aby bola maximálne zabezpečená, aby tam bolo nepristrelné súkromie, dôvernosť a práca s údajmi klienta, pacienta. Takže toto je niečo, čo mňa veľmi teší, pretože sa necítim komfortne viesť stretnutia cez platformy ako Zoom alebo Google Meets, a je to z toho dôvodu, že zo svojej podstaty narušujú ten základný predpoklad úspešného coachingu a úspešnej terapie za mňa, a to je dôvernosť toho prostredia, pretože vieme, že tam tie osobné údaje v týchto platformách, ktoré sú v podstate zadarmo, môžu byť akokoľvek použité, zneužité. Takže pri tej online práci s klientami preferujeme mať nejakú možnosť alebo platformu, ktorá je o niečo viac chránená, teda dá sa na ňu spoľahnúť v otázke alebo v téme ochrany dát klientov. No a s čím Hilby ďalej pracuje, alebo čo je možno aj zaujímavé pre koučov, pre terapeutov, sú možnosti pre interaktívnu edukáciu klienta. Čo to znamená? Že nemusíme s tým klientom pracovať iba one-to-one, ale môžeme pripravovať si rôzne materiály, či už vo forme nejakej písomnosti, worksheetov, pracovných listov, ale aj videí a nejakých e-learningov a micro-learningov, ktoré sa dajú s tými klientmi zdieľať ako niečo pre podporu ich práce, ich procesu. Takže je to tiež jeden z nástrojov, ktorý sa dá využiť. Niekto sa nám pripojil, čo je strašne super. Ja by som vás len poprosila, keby ste si stišili mikrofón, ale kľudne, keď budete mať otázku a vyhodíte mi niekde takúto ručičku, tak ja budem hrozne rada, keď sa budete pýtať. Určite si na to vytvoríme priestor aj ku koncu nášho stretnutia. Dobre,
ale teda čo ešte prakticky hobby sa dá využiť pre toho kouča, terapeuta, tak to je taký ten denný bežný chlebík, ktorý um, poznáme ako telefonáty, maily, SMS-ky, prosím vás, potrebujem sa objednať, prosím vás, nestíham, neprídem, dačo, hej, veľa práce, potrebujem o 10 minút posunúť a to je naozaj náročné manažovať pre mňa. Takže mne nevyhovuje, keď ten klient toto vie urobiť sám a vie si posunúť stretnutie v prípade, že mešká, vie si to stretnutie sám objednať na čas, ktorý mu vyhovuje. Nemusíme telefonicky alebo nejak mailovo dohadovať, kedy a kde a ako. A to je teda možné vyrobiť aj pre tie online sedenia, aj pre tie fyzické stretnutia. To znamená, ja si kalendár aj nastavujem tak, že určité sloty mám len pre online a určité sloty podľa dostupnosti prístorov, ktoré využívam, tak tie mám len pre fyzické stretnutia. A čo je fajn je, že viem si klientov preobjednať aj ja, teda viem ich objednať na konkrétny čas so správou, prosím vás, ak vám tento čas nevyhovuje, pokojne sa preobjednajte na akýkoľvek dostupný. A teda ale viem ich objednať aj po sedení ja a zvyčajne to tak aj robím. V prípade, že si dohodneme istý počet stretnutí alebo follow-up stretnutia, tak ku koncu sedenia, aby to malo jednoduchšie, tak ich rovno aj objednám na ďalšie stretnutie. Čo je na tom fajn je, že táto informácia sa len tak nestratí vo vetre, že boli ste objednaní, pretože ona príde ako kalendárová notifikácia aj mne a príde aj tomu klientovi. A tam si ju môže jednoducho vložiť do svojho kalendára a takisto ešte pred tým sedením samotným mu prichádza e-mailová notifikácia, ale notifikácia do mobilu, že máte dnes alebo chvíľu toto stretnutie, čo je fajn nástroj na to, že znižuje nám to taký ten churn, že zabudol som, ja som si to nezapísal do kalendára a zase nám to, alebo v mojej praxi to znižuje počet takýchto storno situácií, ktoré sa udejú naozaj, že náhodou, že tým, že človek má veľa práce a proste mu to ujde. OK, ja som niečo málo už hovorila o tej práci s klientmi z online a trochu aj v hybride. Ak je modalita, s ktorou pracujete, vhodná na využitie tej v úvodzovkách telemedicíny alebo toho telemedicínskeho modelu, tak je to veľmi fajn. Môžete tam využiť videohovor, môžete si s klientom aj chatovať. Tento chat je ukladaný, takže sa vždy môžete k nemu vrátiť, on sa nestratí. Takže keď aj klientovi odporúčam nejaké zdroje, nejakú knihu, nejaké materiály, alebo mu pošlem nejaký worksheet na vypracovanie, alebo nejaké keď pracujeme napríklad s journalingom s niektorými modalitami, tak tam sa dajú aj otázky do toho journalingu pekne napísať do toho chatu a ono sa to nestratí, vždy sa k tomu vieme vrátiť. Aj teda k tomu, čo píšem ja, aj k tomu, čo píše klient. A viem si tam písať svoje poznámky sama pre seba, čo zjednodušuje môj život, lebo mi to potom nebehá po zošitoch a papierikoch, ktoré potom musím skartovať, ale mám to teda k dispozícii tam, kde to potrebujem. A vďaka tomu, že môžem zdieľať s tými klientami tie domáce úlohy v úvodzovkách, tak ja ich aktívne zapájam do tej práce ešte viac ako na tom stretnutí. Pomáham im integrovať tie aha momenty alebo learningy, ktoré sa udejú na tom sedení a aj medzi sedeniami teda pomôcť si pokračovať v tom procese aj prostredníctvom takýchto nástrojov. A áno, a pre niektorých klientov, nie pre každých, nie pre všetkých, pre niektorých klientov som si všimla, že im pomáha, keď posielam nejaké mindfulness reminder alebo prompty, hlavne keď ide o nejaké také výzvy, pri ktorých je to užitočné, a že, že im pošlem, teda nie SMS-ku v tomto prípade, že
teraz veľmi len jednoducho, hej, že za čo si bol dnes vďačný, alebo pamätaj si, že, alebo spomeň si, že, keď túto, túto výzvu opäť stretneš. A tieto mindfulness remindere sa dajú poslať cez Hilby, dajú sa posielať aj skupinovo, čo mi zjednodušuje opäť prácu s tými klientmi. A teda už spomínala som to využitie chatu na veci ako gratitude journaling. Viem, že niektorí terapeuti pracujú so snovým denníkom. A pri niektorých terapiách je napríklad už aj pri psychoterapiách sa využíva nejaké zaznamenávanie tých triggerov a tak ďalej. Takže všetky tieto veci, ktoré inak by bolo užitočné, keby si klient zaznamenával niekde tiež do nejakého vlastného zošita, tak môže to opäť urobiť jednoducho v tej svojej aplikácii a vrácať sa k tomu. OK. Viem o tom, že Hilby sa dá prepojiť so smart devicemi. Toto môže byť zaujímavé napríklad pre terapeutov, ktorí pracujú so spánkom alebo s pohybom, kde tie inteligentné hodinky alebo prstenie alebo čokoľvek, čo ľudia nosia, teda zaznamenávajú tieto dáta o klientovi a môže ich zdieľať aj s terapeutom. A napríklad pri výživových poradcoch, teda tam je možnosť zdieľať aj zdravotný profil, napríklad výživové doplnky, lieky, intolerancie, alergie a tak ďalej. Všetky tie informácie, ktoré by bolo veľmi užitočné pre výživového poradcu mať, aby mohol byť viac nápomocný. A teda pre fyzioterapeutov, športových trénerov, teda tie vitálne dáta, ktoré zase môžu napovedať o efektívnosti tej práce s klientom, ktorú robia. Ja už som trošku spomínala o tom vzdelávaní a online kurzoch a interaktívnych plánoch starostlivosti. Myslím si, že to je veľmi zaujímavý spôsob, ako rozšíriť portfólio svojich služieb pre terapeutov a koučov a poskytovateľov teda starostlivosti, pretože všetci máme len tých 24 hodín, z ktorých pracujeme len x hodín a teda kto pracuje s ľuďmi, tak vie, že to nie je práca na 8 hodín denne a že tie limity aj pre nás, aby sme zostali v plnohodnotnom zdraví a mali psychohygienu, tak existujú a nie je dobré ich teda sa snažiť posúvať tým, že viacej klientov obslúžim alebo budem im nápomocná za deň, pretože to môže viesť k nejaké zníženiu kvality tej starostlivosti. Ale naopak možnosť využiť nejaký kurz alebo nejaký vzdelávací materiál alebo nejakú skupinovú ponuku, kde môžeme s tými klientami pracovať, teda buď nie naživo, že prostredníctvom nejakého kurzu alebo edukácie, ktorú pre nich pripravíme v nejakej téme, ktorá pre nich môže byť užitočná, alebo potom nejaké skupinové ponuky, tak sa opäť dovolujú rozšíriť to portfólio služieb a možno aj priestor byť užitočný alebo nápomocný pre viacej ľudí, bez toho, aby to nejak negatívne ovplyvňovalo nás. Takže na toto sa veľmi teším. Z Hilby čaká nás to, čo skoro tiež vytvorenie takéhoto online kurzu, takže som veľmi potešená z tejto možnosti. OK, ja už som spomínala trochu o tej komunikácii a samozrejme každý coach, každý terapeut má k tomuto iný prístup a aj iné potreby tej svojej modality. Psychoterapeuti samozrejme majú úplne iný spôsob záznamov, dekurzov a práce s informáciou o svojich klientoch. Iné to bude mať coach, iné to bude mať nutričný poradca. Čo ale uniformné pre nás všetkých je, že nejaké tie záznamy o tom klientovi potrebujeme mať, pretože nemôžeme všetko držať v hlave. A teda fajn je dať to niekam do bezpečného priestoru digitálneho a to sa týka napríklad aj zmluv s klientami alebo informovaných súhlasov.
A toto je fajn aj v takých situáciách, keď niektoré dohody napríklad z toho informovaného súhlasu alebo z tej zmluvy je potrebné osviežiť alebo vrátiť sa k ním alebo prediskutovať. Takže dá sa Hilby využiť aj na archiváciu takýchto zmluv a dohod, aby boli dostupné aj vám, aj klientovi. A potom, čo je veľmi zaujímavé, čo sa týka komunikácie, je možnosť hromadne komunikovať s klientami. Znamená, namiesto toho, aby som individuálne vypisovala SMS-ky alebo e-maily alebo čokoľvek, tak viem označiť tú skupinu klientov, ku ktorej chcem hovoriť a napísať im správu, ktorá im príde formou, ktorú si zvolím. A tá forma môže byť buď notifikácia v telefóne, čo je veľmi fajn, pretože tam je tá vysoká pravdepodobnosť, že to ten klient uvidí a neujde mu to. A môže to byť aj e-mail a môže to byť aj SMS-ka tomu klientovi. Takže môžem to využiť na veci ako budem teraz 2 týždne na dovolenke, takže ospravedlňujem sa, ale neuvidíme sa, alebo som náhodou ochorela. Takže že ma to mrzí, upravujem hodiny, ozvem sa vám, keď budem v poriadku. Alebo aj také milé drobnosti, že sú Vianoce a chcem všetkým zapriať krásne sviatky a, a teda toto mi to zjednodušuje. Alebo naopak ich informovať možno o nejakej ponuke špeciálnej, možno nová služba, ktorá vznikla, alebo možno nejaká špeciálna cena, o ktorej by som ich rada informovala. Takže môžem to takto využiť cez Hilby. OK. Platby sú veľká téma, myslím, v našom svete. A veľa tých transakcií stále prebieha v hotovosti. Ja sa musím priznať, že odkedy bol COVID, tak celkom som prešla na teda digitálne platby. Už málo kedy sa stáva, že riešim nejakým spôsobom väčší obnos hotovosti. A na druhú stranu je tam aj tá komplikácia faktúr alebo dokumentov potvrdení o úhrade, čo pre mňa zase to spôsobuje alebo vytvára nejaký čas, ktorý potrebujem tomu venovať, kde sa neviem venovať klientom alebo svojim iným projektom. Takže mne tie online platby toto veľmi zjednodušujú. To znamená, že klient pri rezervácii toho stretnutia so mnou už priamo pri rezervácii uhradí to stretnutie. V čom je to fajn? Minimalizujú sa mi stretnutia, ktoré sú slepé, to znamená klienti, ktorí aj majú záujem, aj teda ešte si nie sú istí a už tá úhrada vopred vytvára taký psychologický záväzok, taký sľub, že áno, už som si ako keby do seba investoval, tak už tam prídem. Hej, málo kedy sa stane, že ten človek nepríde alebo si nepresunie to stretnutie. Tým, že je to online, krásne cez telefón, tak môže zaplatiť prostredníctvom svojej karty alebo Google Pay, Apple Pay. Takže je to veľmi jednoduché, na pár klikov, jemu príde potvrdenie o úhrade a ja sa o to nemusím tým pádom už starať. OK. Podpora akvizície klientov. No, toto pre začínajúcich terapeutov, koučov, myslím, že pre všetkých z nás, ale v podstate veľká téma. A to je, ako sa dostať do povedomia tých klientov, ako sa dostať do tých správnych skupín, ako byť videný, ako podporiť teda nárast tých nových klientov, keď ten coach terapeut má stále priestor. A no, nie sme marketéri, hej, a nie každý z nás ako keby má ten benefit nejakej externej podpory v tomto. Takže čo sa možno ráta, je aj nejaká podpora akvizície klient. Máte takú krásnu webovú linku, ktorú si môžete okopírovať a môžete si ju dať na svoje sociálne médiá, na svoju web stránku, kdekoľvek. A teda ak aj nemáte svoju web stránku, tak napríklad na svoje sociálne médiá. A prostredníctvom tohto linku, tohto webového linku, ľudia z
tom online prostredí, môžu jednoducho kliknúť na váš profil v Hilby a už môžu si prehľadať vaše služby, vašu ponuku a teda prípadne v záujmu pokračovať aj k spolupráci s vami. Viem, že existuje aj call centrom podporený onboarding. Ako toto môže fungovať? Vy si do Hilby môžete pridať všetkých svojich existujúcich klientov manuálne. A ak ich máte veľa, veľa a manuálne by to bolo veľmi náročné, tak môžete aj využiť službu teda automatizovaného importu tých klientov do Hilby, a kde Hilby potom poskytuje aj služby call centra. Čo je fajn, je určite aj podpora na sociálnych sieťach. Ja som toto spomínala aj na začiatku, že víziou Hilby je prepájanie tej klasickej zdravotnej starostlivosti, a teda už modernej zdravotnej starostlivosti, teda pre tých, ktorí sú a budú v Hilby ako poskytovateľia, s podpornými terapiami, pretože sú to dva svety, ktoré v skutočnosti môžu nádherne spolupracovať za tým istým cieľom. A tá podpora na sociálnych sieťach slúži aj pre toto, aby aj samotní poskytovatelia, ktorí sme na Hilby, sme sa neustále oboznamovali s novými kolegami, ktorí prídu na platformu s ich ponukou, v čom vedia byť nápomocní klientom, ale aby sa aj samotní klienti v tom online priestore dozvedali o jednotlivých terapeutov, o tej ponuke, čo teda môže pomôcť aj logicky s nárastom teda nových klientov. OK. Dobre. Dobre. A tu sú teraz tie technické veci. OK. Čo je asi najzaujímavejšie z toho, je, že pre terapeutov, pre koučov je platforma s nulovým nákladom vstupným. To znamená, že nečaká tam človeka žiadna investícia, dostane asistenciu s vytvorením svojho profilu a asistenciu s vytvorením služieb a veľmi transparentne komunikuje od začiatku platforma aj spôsob, akým sú získavané poplatky, alebo aký je ten predajný model, na základe ktorého môže fungovať. V začiatku veľmi transparentné a i funguje teda z predanej služby. Čo ešte by som vám porozprávala? Čo je možno fajn, je, že ako som spomínala, že platforma bola vyvíjana v prvom rade pre zdravotníkov a teda v druhom rade pre poskytovateľov terapií a stále spolupracuje ako so zdravotníkmi, tak s terapeutmi, s koučami na tom, aby dovyvíjala tú svoju funkcionalitu. Čo je veľmi fajn a sympatické, aj si myslím ochota samotného Hilby týmu reagovať na tú spätnú väzbu od tých používateľov, pretože to znamená, že je tam snaha a aktivita v tom zlepšovať tie samotné funkcie, tak aby sa nám s nimi lepšie pracovalo, aby sme s nimi pracovali radi, čo nie je vždy samozrejmosť teda pri všetkých platformách. Určite, keby vás zaujímalo, ako už konkrétne môže platforma pomôcť vám, či a mali by ste prípadne záujem, tak keď sa ozvete Patrikovi na tento kontakt, ktorý je tu dole, tak vám veľmi rád jednak zodpovie aj vaše možno technické otázky, ale bude vám aj veľmi nápomocný s nastavením vášho profilu. To je za mňa asi všetko. Tak vám ďakujem za pozornosť, za to, že sme mohli takto posielať, ako je možné využiť hobby v praxi, koučovacej alebo terapeutickej. A v prípade, že budete mať otázky, kľudne sa obráťte na Patrika. Bude vám určite veľmi rád nápomocný. Tak ja vám prajem ešte krásny večer a majte sa krásne. Dovidenia.